Česká polícia obnovila vyšetrovanie úmrtia Jana Masaryka, syna prvého československého prezidenta a dlhoročného ministra zahraničných vecí Československej republiky, ktorý za záhadných okolností umrel len 2 týždne po komunistickom prevrate v roku 1948. Prvé vyšetrovania viedla komunistická moc a jej tajná služba EŠTB. A tie závery boli také, že Jan Masaryk spáchal samovraždu. Už v roku 68-69, keď došlo k revízii tohto prípadu, bolo jasné, že toto je verzia, ktorá je neudržateľná. A vtedy komunistická moc sa pokusila o taký úskok a prípad uzavrela ako nešťastnú náhodu. Skutočné vyšetrovania došli až po páde komunizmu v roku 1989. A tie vyšetrovania jednoznačne potvrdili vzhľadom na to, kde sa našlo telo Jana Masaryka, v akom stave sa našlo, aká bola dôkazná situácia na mieste činu, že nemohlo ísť ani o samovraždu, ani o nešťastnú náhodu. A vec bola uzatvorená ako vražda, pričom páchateľ bol neznámy. Česká polícia dnes otvára tento prípad, pretože sa dostala k novým materiálom z archívov v USA, vo Veľkej Británii, ale aj vo Francúzsku, ktoré prinášajú do tohto prípadu nové svetlo. Jana Masaryka mali pred jeho smrťou navštíviť 3 muži. Malo dojsť k hádke, Jan Masaryk mal údajne kričať niečo o tom, že dokumenty, ktoré mu doniesli, nepodpíše a toto im podpíše len cez jeho mŕtvolu. Uvidíme, ako toto vyšetrovanie dopadne. Každopádne je dobré, že v Českej republike funguje v rámci polície úrad dokumentácie a vyšetrovania zločinov komunizmu a že zločiny komunizmu, možné zločiny komunizmu, nie sú premlčané ani po dlhých 77 rokoch.